Centrá včasnej intervencie sú neštátne neziskové organizácie. Na Slovensku aktuálne pôsobia tri. Jedno z nich nedávno otvorili v mestskej časti Nové Mesto a je jediným zariadením tohto druhu v Bratislavskom kraji. Pomáha zdravotne znevýhodneným deťom a ich rodičom. V štúdiu už vítam riaditeľku Bratislavského centra včasnej intervencie, pani Eriku Tichú. Dobrý deň, vítajte. Príjemný dobrý deň aj vám. Tak sociálna služba včasná intervencia v podstate na Slovensku vznikla v roku 2014 novelou zákona o sociálnych službách. Je to niečo, čo tu doposiaľ chýbalo, ale na druhej strane v zahraničí funguje veľmi dobre už dlhšiu dobu. Čo to pre vás táto novela zákona ako pre realizátorov projektu znamenala? Služba včasnej intervencie a teda centra ako také sú síce nové, ale potreba rodín poskytovať alebo dostať sa k takejto podpore je tu už veľmi, veľmi dlhý čas. To, že v zahraničí takýchto centier je mnoho, znamená, že skôr či neskôr takáto potreba bola aj tu. Máme mnoho rodín, ktoré prichádzajú z pôrodnice, máme mnoho rodín, ktoré sa ocitú v situácii, kedy potrebujú podporu. A centra včasnej intervencie vznikli práve ako reakcia na potreby rodičov, ktorí majú otázky a potrebujú na ne odpovede. Keď si predstavíme, že sa v rodine narodí dieťatko, tak pre každú rodinu to znamená radosť, znamená neistotu, mnoho otázok. O to viac ale v rodinách, ktoré majú dieťatko, ktorého štartovacia čiara nebola ideálna. Takíto rodičia nie len, že majú otázky, ale hľadajú odpovede, potrebujú podporu a centra včasnej intervencie sa im túto podporu snažia ponúknuť a poskytnúť. Čo vlastne tá služba včasná intervencia znamená? Je tam veľmi dôležité práve to slovíčko včasná. Presne ako hovoríte. Včasná intervencia je síce také slovné spojenie, ktoré ale obsahuje veľmi, veľmi veľa služieb pod sebou alebo veľmi, veľmi veľa podpory. Pre všetkým slovíčko včas znamená poskytnúť pomoc a podporu rodine v čo najvčasnejšom období. Tým najvčasnejším obdobím môže byť obdobie, kedy rodina prichádza z pôrodnice a to dieťatko jednoducho môže mať zdravotné postihnutie, jeho vývin môže byť rizikový v dôsledku toho, že sa narodilo skôr, ako to bolo plánované. Ale včas znamená aj kedykoľvek, kedy rodina pocíti, že vývin neprebieha tak, ako treba zo staršieho súrodenca alebo tak ako u iného dieťaťa v rovnakom veku. To znamená kedykoľvek vo veku od narodenia do 7. roku života. To je včasná intervencia alebo to slovíčko včasná. Čo sa týka toho slovíčka intervencia, zastrešuje všetky služby a všetky možnosti podpory pre rodinu ako celok, ktorá má dieťa s rizikovým vývinom alebo zdravotným postihnutím. V takýchto situáciách nepotrebuje pomoc len to konkrétne dieťatko, ale vôbec celá rodina, ktorá je v najúžšom kontakte s ním a práve aj od nej veľa závisí, akým spôsobom sa bude to dieťa ďalej vyvíjať. Takže vy fungujete ako komplexná pomoc pre rodiny, či už sú to teda rodičia, alebo možno starší súrodenci a smerujete ich k tomu, ako sa správať k takémuto dieťatku? Áno, veľmi sa o to usilujeme. Ja možno poviem trošku zo širšia. Príchod dieťatka do rodiny a to, že mamička, rodičia prinesú z pôrodnice domov dieťatko, ktoré má nejaké ťažkosti na začiatku, im prináša otázky, ako to povedať najbližším, ako to povedať komunite, v ktorej žijú, ako zostať spolu, alebo či vôbec takáto situácia im umožní fungovať ako rodine. Pretože v týchto rodinách mnohokrát sú iní súrodenci, ktorí nemajú zdravotné postihnutie a potrebujú takisto svojich rodičov a potrebujú sa takisto naučiť fungovať v rodine. Takže naša pomoc smeruje k celej rodine. To znamená, nesnažíme sa zameriavať len na dieťa a podporovať ho, stimulovať vo vývine, čo je síce veľmi dôležitá súčasť našej práce, ale snažíme sa pomôcť rodine, aby rodina zostala spolu, aby hľadala zdroje, ktoré má v rodine sama a vo svojej komunite na to, aby dokázala zvládnuť túto situáciu, v ktorej sa ocitla. Akí odborníci sú k dispozícii tu v Bratislave pre rodiny s deťmi? Tri centra včasnej intervencie zatiaľ fungujú na Slovensku, v Prešove, v Žiline a od júna aj v Bratislave. Akí odborníci sú tam k dispozícii? Je nás 6.
A teda sme v zložení špeciálnych liečebných pedagógov, logopédov, psychológa, fyzioterapeuta, sociálneho pracovníka. To je také základné zloženie. Ale veľmi úzko sa snažíme spolupracovať aj s kolegami, ktorí v rámci Bratislavy podobnú alebo príbuznú službu poskytujú. A teda máme kolegov, ktorí sa špecializujú na zrakové postihnutie, máme kolegov, ktorí sa špecializujú na sluchové postihnutie, takže nesnažíme sa pôsobiť len úzko v tejto skupine 6 ľudí, ale snažíme sa tie služby sieťovať pre kolegov, ktorí podobné služby v rámci Bratislavského samosprávneho kraja poskytujú rodinám. Sídlite v Novom Meste, v mestskej časti Nové Mesto na Halkovej ulici. Vlastne poslanci podporili tento projekt tým, že vám mestská časť prenajala tieto priestory za zvýhodnených podmienok. Aký je zatiaľ ohlas rodičov z Bratislavského kraja, pretože práve rodiny s trvalým pobytom v Bratislavskom kraji vás môžu navštíviť? Cítite tú absenciu takejto služby aj v Bratislave a v okolí? Veľmi intenzívne. Rodičia majú veľmi silnú podporu, čo sa týka zdravotníckej starostlivosti, ale po prepustení tá starostlivosť chýbala. A čo sa týka bratislavských rodín, myslím, že to, či naplňame potreby rodín, ukáže čas. Nakoľko tie rodiny budú spokojné, alebo nakoľko budú schopné zvládnuť túto situáciu samostatne. A teda úspechom bude, keď tá rodina nás nebude potrebovať, keď bude schopná fungovať a zvládnuť si bežný život bez podpory. Napriek tomu cítime veľmi silný záujem zo strany rodičov. Denne nás kontaktujú rodičia rôzni. Sú to rodičia, ktorí buď ešte nevyhľadali žiadnu pomoc. Títo sú pre nás veľmi cenní, pretože z pravidla sa snažíme zorientovať v situácii, v ktorej sa ocitli a je to pre nich veľmi veľká podpora. Potom sú to rodičia, ktorí už vyhľadali rôznu službu, rôzne formy podpory a veľmi by sme boli radi, keby nás vyhľadali rodičia, ktorí práve prichádzajú z pôrodnice a narodilo sa im dieťatko predčasne a takúto pomoc potrebujú alebo podporu potrebujú akutne. Čo sa týka mestskej časti, sme veľmi radi a veľmi cítime jednak silnú podporu zo strany zastupiteľstva miestneho, ale zároveň musím zdôrazniť teda nielen pána starostu, ale aj pánov poslancov, ktorí maximálne vychádzajú v ústretí vo všetkých otázkach, s ktorými prichádzame za nimi. Takže či pán starosta, pani Šebejová, naozaj ústretoví veľmi. Ako centrum funguje v praxi? Treba vás kontaktovať osobne alebo telefonicky? Rodičia nás kontaktujú najčastejšie v súčasnosti telefonicky. Takže to je taký prvý kontakt s rodinou, kedy jednak my sa snažíme získať informácie čiastočné o rodine, aby sme sa vedeli rozhodnúť, akým modelom, aký kolega treba z rodinu navštívi. Ale ja by som možno chcela zdôrazniť teda nie len to, že sa nám rodina ozve, ale to, že táto služba je primárne o pôsobení v rodine. Takže my sa snažíme nájsť taký spôsob, aby rodina dostala službu priamo v jej prirodzenom prostredí, takže doma. Takže pomoc neposkytujete ambulantne, ale prioritne terénne. V súčasnosti máme registrovanú terénnu službu, takže prichádzame za rodinou, do rodiny, do ich prirodzeného prostredia a veľmi dúfame, že v krátkom čase budeme mať registrovanú ambulantnú službu a budeme môcť rozšíriť toto pôsobenie aj o to, že tá rodina bude môcť prísť aj za nami. Spomínali sme, že teda na Slovensku aktuálne fungujú 3 centra včasnej intervencie. Asi to nie je konečný počet. Veľmi dúfam, že nie. Veľmi dúfam, že tých centier bude viac, aby každá rodina tú službu dostala čo najbližšie k svojmu domovu, ideálne v domácom prostredí, aby tí kolegovia nemuseli cestovať veľmi, veľmi ďaleko do rodiny, alebo aby mali rodiny čo najbližšie. Takže dúfame, že tých centier bude viac, minimálne v každom krajskom meste, ale teda aby tie rodiny mali to, čo potrebujú doma. Ďakujem vám veľmi pekne, že ste prišli k nám do televízie Bratislava. Želáme všetko dobré. Dovidenia. Ďakujem pekne. Dovidenia.